Ekonomická samovražda. Takto pesimisticky, ale jednoznačne vidia niektorí ekonómovia pokus našej krajiny zapojiť sa do organizácie zimných olympijských hier v roku 2022. A to i napriek tomu, že väčšinu nákladov by znášali Poliaci. Michal Rybanský dnes zisťoval, koľko by nás takáto olympiáda stála. 2 miliardy eur, to je odhadovaný rozpočet zimných olympijských hier, ktoré by sme mali v roku 2022 organizovať spolu s Poľskom. Náš podiel by bol síce menej ako polovičný, no aj z toho sa našim ekonómom stavajú vlasy dubkom. Organizácia olympijských hier je veľmi drahé, krátkodobé posilnenie národnej hrdosti, ktoré si môžu dovoliť buď veľmi bohaté alebo veľmi nezodpovedné krajiny. Lacný špás nie je ani samotné zapojenie sa do kandidatúry, ktoré by našu pokladnicu mohlo stať viac ako 4,5 milióna eur. Takáto príležitosť sa v najbližšom horizonte polstoročia možno ani nebude opakovať, preto si myslím, že treba za to zabojovať. Rizikovým faktorom je skutočnosť, že reálne náklady vždy niekoľkonásobne prekročia očakávaný rozpočet. Napríklad v prípade Londýna skutočné náklady boli asi 8-krát vyššie ako pôvodne rozpočtované, v prípade Aten to bolo dokonca 10-krát viac. Traduje sa, že prvá olympiáda so ziskom bola tá z roku 1984 v Los Angeles. Vždy však záleží na spôsobe výpočtu. Ak by mala byť na Slovensku, bez hokeja to nepôjde. To by predpokladalo dva zimné štadióny. Zjazdové lyžovanie by sme na Liptove zvládli bez väčších investícií. Horšie je to už s prepojením Tatier s Krakovom. Najväčšou prekážkou rozvoja vôbec je dopravná infraštruktúra a diaľničné napojenie. O organizátoroch zimnej olympiády 2022 sa rozhodne už o 2 roky. Pozitívne vplyvy sú síce veľké lákadlo. Otázne však je, kto a z čoho ich vlastne zaplatí. Momentálne sa ministerstvo financií nezaoberá ekonomickými dopadmi prípadne účasti Slovenska na organizovaní zimnej olympiády, aj keď som presvedčený, že je to veľmi dobrá prezentácia krajiny v celom svete. Zapojiť by sa mohol aj súkromný sektor, stačiť to však zrejme nebude. Investori by mohli napomôcť pri rozširovaní ubytovacích kapacít a tie budú určite využité v budúcnosti potom ďalej na cestovný ruch. V čase škrtania a konsolidácie nie je podľa ekonóma rozumné, aby sa vláda zapojila do takéhoto projektu. Buď zvýši dane, alebo nás viac zadlží, alebo ich vezme v nejakých iných sektoroch, napríklad v školstve alebo v zdravotníctve. Iná možnosť neexistuje. Michal Rybanský, Televízia JOJ.